Ak si bol narodený do roku 2007, tak je veľká šanca, že Spider-Man, na ktorom si vyrastal, bol Spider-Man, ktorého stvárňoval Tobey Maguire v trilógii, ktorú režíroval Sam Raimi. Nebyť tejto Spider-Man trilógie, Marvel by nebol taký gigant, ako ho poznáme doteraz. Je rok 1980 a Marvel zažívali veľký úspech vďaka komiksom, ktorých hodnota rapidne rastla kvôli záujmu zberateľov. Táto situácia sa volá špekulatívna bublina. Je to situácia, v ktorej ľudia kupujú niečo s nádejou, že hodnota tej veci v budúcnosti výrazne vzrastie. Marvel videli tento nárast záujmu a rozhodli sa expandovať svoje produkty mimo komiksov, napríklad na animované televízne seriály a hračky. Avšak v 90. rokoch sa špekulatívna bublina ešte viac nafúkla. Zberatelia nakupovali veľké množstvo kopií komiksov a Marvel kvôli dopytu zvýšili ich počet a zaviedli variantné obaly, aby získali čo najviac záujmu od zberateľov. Ale kvôli nadprodukcii a zaplave nových titulov táto bublina praskla a spôsobilo to pokles vnímanej hodnoty komiksov a predaje začali klesať, pretože si zberatelia uvedomili, že nafúknutý trh je neudržateľný. Marvel začal padať do dlhov, začali diverzifikovať tým, že vstúpili na trh s hračkami a obchodnými kartami, čím ešte viac naťahovali svoje zdroje. S klesajúcimi predajmi komiksov, narastajúcimi dlhmi a právnymi problémami Marvel predali distribučné práva na svoje komiksy, aby získali príjmy. V roku 1995 Marvel čelil kríze peňažných tokov a takisto nesplácali pôžičky. Spoločnosť začala rokovať s veriteľmi o reštrukturalizácii dlhu a v decembri 1996 požiadala o bankrotovú ochranu podľa kapitoly 11. Bankrotová ochrana podľa kapitoly 11 umožňuje v spoločnosti pokračovať v prevádzke, zatiaľ čo vypracováva plán splatenia veriteľov a reštrukturalizácie svojho podnikania. V praxi to znamená, že spoločnosť môže fungovať a zároveň pracovať na návrate do finančnej stability prostredníctvom reorganizácie. V roku 1998 Marvel sa úspešne dostal z bankrotu, znížil svoj dlh a zreštrukturalizoval svoje operácie. Spoločnosť sa sústredila na obnovu svojej hlavnej podnikateľskej činnosti. V tom istom roku Marvel vydal film Blade od režisera Stephena Norringtona. Blade bol pre nich veľký úspech, zarábal dobre a celosvetovo zarobil viac ako 131 miliónov dolárov, aj keď mal menší rozpočet. Ukázalo sa, že superhrdinské filmy majú záujem širšieho publika. Rovnaký úspech sa im podaril znovu v roku 2000 s filmom X-Men od režisera Briana Singera. X-Men bol finančný hit, zarobil viac ako 296 miliónov dolárov. Tento úspech presvedčil Marvel, že superhrdinské filmy majú veľké publikum a rozhodli sa využiť svoj komiksový majetok aj vo svete kinematografie. A v roku 2002 prišiel film, ktorý zachránil celý Marvel a posunul superhrdinské filmy na novú úroveň. Spider-Man od režisera Sama Raimiho. Spider-Man bol obrovským hitom v kinách a stal sa jedným z najlepšie zarábajúcich filmov v tej dobe. Celosvetovo získal viac ako 800 miliónov dolárov, prekonal všetky očakávania a odhalil neuveriteľný komerčný potenciál superhrdinských filmov. Spider-Man nezaujal iba fanúšikov komiksov, ale prenikol do mainstreamu a oslovil široké publikum. Okrem finančného úspechu si získal pozitívne recenzie od kritikov aj divákov, pútavý príbeh filmu, špeciálne efekty a Tobey Maguire vo svojej úlohe Petera Parkera boli vrelo prijaté, čo prispelo k celkovo pozitívnemu ohlasu filmu. A v roku 2004 sa objavilo pokračovanie s názvom Spider-Man 2, ktoré sa všeobecne považuje za jeden z najlepších superhrdinských filmov svojej doby. Film úspešne nadväzuje na príbeh prvého dielu a zdôrazňuje hlbšie vnútorné boje Petera Parkera a jeho snahu vyvážiť osobný život so životom Spider-mana. Spider-Man 2 skúma Peterove vnútorné konflikty a pochybnosti o sebe, čím dodáva postave vrstvu zložitosti. Vzťah Petera a Mary Jane sa ďalej rozvíja, čo pridáva príbehu emocionálnu hĺbku. Film ponúka pôsobivé a dobre choreografické akčné sekvencie, vrátane ikonické vlakovej scény, kde Spider-Man musí zastaviť rozbehnutý vlak plný cestujúcich. Špeciálne efekty, najmä zobrazenie doktora Octopusa a jeho chápadiel, získali chválu za ich realizmus a intenzitu. Podobne ako jeho prechodca, aj Spider-Man 2 bol veľkým kasovým hitom. Celosvetovo zarobil viac ako 780 miliónov dolárov. Jeho komerčný úspech upevnil filmovú franchise Spider-mana ako výrazného hráča v žánri superhrdinov. Sam Raimi plánoval ďalšie pokračovanie Spider-mana, ktoré mal nadviazať na úspech druhého dielu, ale už tu začali problémy. Zamýšľal sa zamerať na témy ľudskosti a odpustenia v treťom dieli, pričom hlavným zaporákom mal byť Sandman a taktiež chcel uzavrieť príbeh Harryho a Petera. Pôvodne mal vo filme figurovať aj Vulture, hraný Benom Kingsleym, ktorý mal byť skôr pomocnou postavou pre Sandmana. Vo veľmi skorom storyboarde vidíme Vultura a Sandmana, ako spolu utekli z väzenia, takisto tu máme concept art, ako mal Vulture vyzerať a dokonca v roku 2005 mali pripravené krídla, ktoré skúšali spolu s kaskadérom, ktorý vedel pomocou štábu s nimi lietať rýchlosťou 50 km za hodinu. Bohužiaľ, Sony chcelo viac.
viac. S narastajúcou popularitou Venoma chcel producent Avi Arad, aby sa Venom objavil vo filme. Sam Raimi bol proti, pretože podľa neho chýba Venomovi ľudskosť, ktorá bola kľúčovou témou filmu. Okrem toho chceli do príbehu zahrnúť aj postavu Gwen Stacy. Sam Raimi povedal: Ale keď sme skončili s písaním scenára, Avi Arad, môj partner a bývalý prezident Marvelu v tom čase, mi povedal: Sam, ty si taký, že nevenuješ dostatočne pozornosť fanúšikom. Treba na nich myslieť. Natočil si 2 filmy so svojimi obľúbenými zaporákmi a teraz sa chystáš natočiť ďalší film s jedným z tvojich obľúbených zaporákov. Fanúšikovia milujú Venoma, je to ich obľúbený zaporák. Všetci čitatelia Spidermana milujú Venoma a aj keď si vyrastal na Spidermanovi zo 70. rokov, toto je to, na čo deti myslia. Režisér pokračoval: Prosím, začleň Venoma, teraz posluchni fanúšikov. A tak som si uvedomil, že OK, možno nemám v hlave celý vesmír Spidermana. Musím sa o Spidermanovi naučiť trochu viac a možno začleniť tohto zaporáka, aby som konečne potešil niektorých skutočných skalných fanúšikov Spidermana. To znamenalo, že Sam Raimi musel vyvážiť príbeh Petera, Sandmana, Harryho, Venoma, príbeh symbiota, Mary Jane a navyše aj Gwen Stacy, čo bolo príliš veľa pre jeden film. Scenarista Alvin Sargent, ktorý napísal scenár Spider-Man 2, dokonca navrhoval rozdeliť film na 2 časti kvôli veľkému množstvu dejových prvkov. Nakoniec Raimi poslúchol Sony a do filmu pridal Venoma a Gwen Stacy a počas Comic-Conu v San Diegu v roku 2006 povedal: Namietal som proti nedostatku ľudskosti vo Venomovi, ale keď som ho študoval, získal som pre neho uznanie. Povedal. Venom bol vždy postavou, ktorú fanúšikovia milujú, preto je vo filme. A v roku 2007 vyšiel Spider-Man 3. Spider-Man 3 bol finančný úspech. Celosvetovo zarobil $890 miliónov, ale dostal zmiešané recenzie od kritikov aj divákov. Zatiaľ čo bol chválený za svoje vizuálne efekty a akčné sekvencie, niektorí kritizovali film za preplnený dej a ako niektoré postavy boli napísané. Spider-Man 3 není zlý film, ale vôbec sa nechytá na prvé 2 filmy. Sam Raimi doteraz neznáša Spider-Man 3. V nedávnom rozhovore v Nerdist podcast povedal: Je to film, ktorý jednoducho nefungoval veľmi dobre. Snažil som sa, aby to fungovalo, ale neveril som všetkým postavám, takže to nebolo možné skryť pred ľuďmi, ktorí milovali Spider-mana. Ak režisér niečo nemiluje, je nesprávne urobiť to, keď to miluje toľko iných ľudí. Myslím, že zdvihnúť látku po Spider-Manovi 2 bolo zmyšľanie, s ktorým som išiel do toho a myslím, že to je to, čo nás zahubilo. Mal som zostať pri postavách a vzťahoch a posunúť ich k ďalšiemu levelu a nesnažiť sa prekročiť látku. A keď sa moderátor podcastu snažil presvedčiť Raimiho, že Spider-Man 3 nebol až taký zlý, Raimi na to odpovedal takto. But bad's not I don't think bad's the right word. I think awful. No. Ale keďže Spider-Man 3 zarobil celosvetovo skoro $900 miliónov a doteraz sa drží hore medzi najlepšie zarábajúcimi Spider-Man filmami, tak bez ohľadu na recenzie kritikov a fanúšikov Sony greenlightlo Spider-Man 4. Sam Raimi chcel, aby Spider-Man 4 bola najlepšia zo všetkých, ktoré spravil. Určite sa Sony poučili však, ale bohužiaľ Raimi nečakal, že bude znova sklamaný. Volám sa František Uličný, tvorím herný a informatívny obsah, daj odber, ak chceš vidieť ešte viac, a v tomto videu sa pozrieme na to, ako mohol vyzerať zrušený Spider-Man 4. Napriek zmiešaným recenziám, vďaka vysokému zárobku Spider-Man 3 Sony sa pokusilo natočiť 4. film. Sam Raimi povedal: Bol som veľmi nešťastný zo Spider-Mana 3 a chcel som, aby Spider-Man 4 skončil na veľmi vysokej úrovni, najlepším Spider-Manom zo všetkých. V roku 2008 začal vývoj Spider-Man 4, kde sa režisérom opäť stal Sam Raimi a pôvodné obsadenie sa vrátilo. No hneď sa objavili problémy, keď Sony chcel natočiť Spider-Man 4 a Spider-Man 5 súčasne kvôli nákladovej efektívnosti a náročnosti na opätovné zjednotenie obsadenia. Plánovali dokonca aj Spider-Man Česku, aby vytvorili novú trilógiu. Sam Raimi však v roku 2009 poprel famy o natáčaní všetkých 3 filmov a potvrdil, že sa pracuje len na 4. dieli. V októbri 2008 Sony zamestnalo Jamesa Vanderbilta na písanie scenára po kontakte s Davidom Coepom, scenaristom prvého filmu. Sam Raimi bol nadšený a povedal: James Vanderbilt píše scenár a teším sa, keď si ho prečítam. Myslím, že bude hotový o pár mesiacov, dúfam, že bude tak skvelý, ako boli naše diskusie o ňom, a dúfam, že z neho budem mať správny pocit, pretože milujem Spidermana. Dúfam, že som dostatočne odýchnutý na to, aby som ho prijal, a dúfam, že Sony chce, aby som
som to urobil. Ak sa všetky tieto veci spoja, rád by som to urobil. Nevieme, čo môže byť v budúcnosti. Raimi mu sa páčil prvotný návrh, ale keď dostal konečnú verziu scenára, dal prepísať časti, ktoré mu nesadli. Scenár prešiel revíziami od scenaristov Davida Lindsay Aberyho a Garyho Rossa v októbri 2009. A neskôr sa objavili články, že Sony najalo Jamesa Vanderbilta, aby napísal scenár na Spider-Man 5 a Spider-Man 6, pričom Spider-Man 4 nebola ani poriadne v produkcii. Ale k tomu sa ešte vrátime. Čo sa týka postav, Sony chcelo, aby hlavným zaporákom bol Dr. Kurt Connors alias The Lizard, hraný Dylanom Bakerom. Dokonca Stan Lee podporoval túto voľbu, keďže diváci poznali postavu z predchádzajúcich dielov. Sam Raimi sa zase zaujímal o návrat postavy Vultura a Lizarda plánoval do budúcich filmov. John Malkovich mal hrať Vultura, Anne Hathaway mala byť Black Cat a konečne by sme videli Brucea Campbella ako Mysteria, keďže v jednotke sme ho videli ako hlasateľa wrestlingového ringu, v Spider-Man 2 sme ho videli ako uvádzača v divadle, kde povedal túto vetu, ktorá naznačovala, že bude v budúcnosti Mysterio. I'm sorry, sir. No one will be seated after the doors are closed. It helps maintain the illusion. A v Spider-Man 3 sme ho videli ako manažera reštaurácie. Raimi údajne prešiel 4 revíziami scenára s rôznymi scenaristmi a stále ho nenávidel. Jeffrey Henderson robil storyboardy na jeden zo scenárov a príbeh Spider-Man 4 mal vyzerať takto. Po otvorenom konci Spider-Man 3, kde Peter a Mary Jane spolu tancujú, Henderson potvrdil, že Mary Jane a Peter sa rozišli a Peter si užíva naplno byť Spider-Manom. Spider-Man 4 začína montážou, ako Spider-Man chytá rôznych D-čkových a C-čkových zaporákov, ktorých Raimi nikdy nechcel použiť vo svojich filmoch ako hlavných záporákov, ako napríklad Rhino, Shocker, Prowler, Stiltman a Bruce Campbell ako Mysterio. Peter neskôr zistí, že bol vyhodený z apartmanu, pretože mesto označilo jeho budovu ako nebezpečnú a nestabilnú a tak celá budova bola zatvorená. Čiže Peter sa odsťahuje a začína nový život. Peter už nie je freelancer ako v Spider-Man 1 a 2, ale potom čo odhalil Eddieho klamstva Spider-Man 3 a vyžiadal si za fotky Steph pracu, je z neho full-time zamestnanec v Daily Bugle. Vyzerá to tak, že Peterovi sa darí a všetko ide dobrým smerom, ale potom prišla zmena. Bohatý investor kúpil Daily Bugle a novým šéf-redaktorom sa stal Adrian Toomes, známy ako Vulture. Toomes má dceru Felicia Hardy, ktorej sa Peter páči a postupne by sme videli, ako sa začínajú stretávať a chodiť spolu počas filmu. Neskôr vo filme Adrian Toomes nasadí svoj Vulture oblek. V jednej scéne zaútočí na helikopteru, ale Spider-Man ju zachráni a zaútočí na Vultura. Počas boja poškodí Vultureov oblek, čím skončí konfrontáciu a Vulture uteká. Teraz má Vulture odpor voči Spider-Manovi, lebo mu pokazil plány. Neskôr vo filme sa vráti s vylepšeným oblekom, ktorý má mechanické krídla. Tento oblek je iný oproti tradičnému obleku, ktorý mal predtým a zaútočí na Spider-Mana nečakane. Vyniesie ho do vzduchu a z veľkej výšky ho hodí na sklenenú budovu. Spider-Man sa nestíha brániť. Vulture ho chytí pod krk a ťahá ho po skle. Spider-Man je zničený. Vulture je extrémne nahnevaný, že Spider-Man mu ničí plány a vyberá čepol zo svojho krídla a snaží sa prepichnúť Spider-Mana a na tretí pokus sa mu podarí prepichnúť mu rameno. Vulture dá dole masku Spider-Manovi a je prekvapený a dokonca smutný, že vidí Petera Parkera. Ale ten šok sa hneď zmení na radosť, pretože zistil Spider-Manovú identitu a to robí jeho smrť ešte lepšiu. Peter je zúfalý a snaží sa presvedčiť Vultura nech prestane. Vulture ho ide dokončiť, ale Peter ho odkopne a Vulture padá a napichne sa na jedno zo svojich krídiel. Vulture je v šoku, pretože stráca veľa krvi a rýchlo sa vyvalí z budovy, aby utekol. Celý tento súboj vo vedľajšej budove sleduje Felicia Hardy, ktorá vidí, ako jej otec padá. Vulture ešte ale není mŕtvy, horko ťažko sa drží nažive, nedostane sa ale ďaleko a pada do prístavu pri meste. Felicia Hardy sa chce pomstiť Spider-Manovi a stáva sa z nej Black Cat. A to je všetko, čo vieme o jednom zo scenárov na tento film. Sony oznámilo, že Spider-Man 4 má výsť 6. mája 2011. Plánované natáčanie malo začať v marci 2010, ale Sam Raimi nebol spokojný so scenárom, takže ho dal znovu prepísať scenaristovi Alvinovi Sargentovi. Celkovo už na tomto filme pracovali 4 scenaristi. James Vanderbilt potvrdil, že mali celý scenár hotový. Všetko bolo pripravené na začatie produkcie filmu, pričom Tobey Maguire v januári 2010 uviedol: Everybody's intention is to get it out for 2011. We're totally in process in terms of the development of the story, and there's really good stuff there. You know, we're just in the midst of the process and we have a lot of great stuff in terms of story and script. We're just trying to dial it in and get it ready as quickly as possible. Okay, how do we press this? How do we make it more exciting, more fun? How do we evolve the character and make it a rich
story and how do I make it interesting for myself to go do something else, you know? To bolo iba 4 dní predtým, než Hollywood Reporter vydal článok 11. januára 2010, ktorom oznámil, že Spider-Man 4 bol zrušený a že plánujú znovu odštartovať Spider-Man franchise s novým režisérom a hercami. Raimi priznal, že bol vyčerpaný z obrovského úsilia, ktoré bolo potrebné pri natáčaní veľkých filmov, napríklad filmov o Spider-Manovi. Toto vyčerpanie nakoniec viedlo k neschopnosti vytvoriť vhodný príbeh pre štvrtú časť filmu, čo viedlo k jej zrušeniu. Raimi povedal: Naozaj to bol najpriateľskejší a najnedramatickejší rozchod. Bolo to jednoducho tak, že sme mali termín a ja som nedokázal dostať príbeh na takú úroveň, na akej som chcel, aby fungoval. Bol som veľmi nešťastný zo Spider-Mana 3 a chcel som urobiť Spider-Mana 4, aby skončil na veľmi vysokej úrovni, najlepším Spider-Manom zo všetkých. Avšak kvôli vlastným chybám som nemohol dostať scenár dokopy a povedal som Sony: nechcem robiť film, ktorý je menej než skvelý, takže by sme tento film nemali robiť. Pokračujte v reboote, ktorý ste aj tak plánovali. A spolupredsednička Sony Amy Pascal povedala: Ďakujem, že neplitváte peniazmi štúdia a vážim si vašu úprimnosť. Odišli sme teda za tých najlepších podmienok, pričom sme sa obaja snažili urobiť to najlepšie pre fanúšikov, dobré meno Spider-Mana a Sony Studios. A tak aj bolo. V roku 2012 vyšiel The Amazing Spider-Man, kde hlavnú rolu Petera Parkera hral Andrew Garfield a režiroval ho Mark Webb. Hlavným zaporákom v The Amazing Spider-Man bol Lizard, presne tak, ako chcelo Sony. Pamätáš si ten článok o tom, ako James Vanderbilt mal písať Spider-Man 5 a Spider-Man 6? Ukázalo sa, že James Vanderbilt písal scenár pre Amazing Spider-Mana. Pôvodne som bol najatý, aby som napísal Spider-Man 4 a bol som skutočne nadšený, pretože nikto predtým nedokončil superhrdinskú sériu. Takže Laura Ziskin a Avi Arad ma najali, aby som napísal scenár a potom cez rôzne machinácie film nakoniec nevznikol, tak mi zavolala Amy Pascal a povedala: Počúvaj, nakoniec nesprávime Spider-Mana 4, ale mal by si záujem pomôcť nám začať odznova s franšízou. Spider-Man 3 a zrušený Spider-Man 4 sú výsledkom kreatívneho konfliktu medzi tvorcom a štúdiom, ktorý nám ukazuje, prečo je dôležité nechať tvorcom plnú kreatívnu kontrolu nad ich projektmi. To krásne vidno vo filme Spider-Man 2, kde Sam Raimi nemal problémy so štúdiom a výsledkom bol jeden z najlepších superhrdinských filmov. Toto ale nie je všetko, čo vieme o Spider-Man 4. Tento film mal výjsť v období, keď sa k filmom vytvárali videohry. To znamená, že ak vyšiel nejaký populárny film, získal aj videohernú adaptáciu. Existujú dve verzie Spider-Man 4. Jedna pre konzolu Nintendo Wii a druhá pre konzolu Xbox. Podarilo sa mi získať prototyp Xbox verzie Spider-Man 4, takže ak chceš vidieť, ako tá hra vyzerá, klikni na video na obrazovke.